Som Radovan Marcinčín, som otec 7 detí, učiteľ a momentálne som poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. Vo svojom živote som sa venoval učiteľstvu, zvlášť v rómskych komunitách, pretože myslím si, že každý má dostať tú možnosť alebo všetko na to, aby sa mohol rozvíjať a priniesol a bol prínosom pre spoločnosť. Takisto sa venujeme príprave mladých na manželstvo, lebo manželstvo je tá najlepšia inštitúcia, ktorá pomáha držať aj rodinu pokope. Keď majú manželia správny vzťah, tak potom aj tá rodina je prikrytá a môže ďalej rozkvítať. To, čo robím, je výsledkom celého môjho života, všetkých nastavení, všetkých dobrých vecí, ktoré som v živote zažil a nemením ich meniť. Myslím si, že každý postoj musí vychádzať ozaj z hĺbky človeka. Buď ostávame človekom a pokračujeme tam, čo si myslíme, že je dobré, alebo potom už ja tam nevidím svoje miesto. Preto stojíme na hodnotách konzervatívnych, ktoré sa nemenia a preto nám môžete veriť.